Naša savska katolska Užica. Buđate luđo tohač do konca. Đažić. Kišto buđeja. Sabija vastanu. Sabija do budu. Mi smo zašli spojali. Sabija vastanu. Njemce k čatelju smo dihtvali. Pa je dan špijel, je to gut? To je pojetko. Ja sam ta šecela okolo u pojetko već. Pa se šeca pravila. Ruženče crkvi pomidiš, kotre su radvorske, kotre su kulovske, a kotre su delanske. Kuže ma tom banti našu, ja na bantu, kama je ona banzi, ja za ne na tom spoznaju. Gdje su tim ljudom darežo? Ponovno buto knjesa ne traja. A gdje su im dreki džodžim? Pa ne še se pravim, dorožan ta šindu šetste samsne. Ali gdje si mora dorče beži, pon su ono roženče, čola. To je mi je teta morka otvojit, što mi še ene, što ne čina. To bi kužil sam po svojim svidomju. A še s svojim svidomjom nihtu čeknič nije. Musimo nacije durih, musimo Hitlera durih, musimo Štazije durih, musimo šo durih, musimo se zurili. Po šuli smo samo, tako sem se ja otvojila, to se rada cua Sarska Kojić. A gdje si ja šla zišli z osmoletnika, to nos ja šla srpska huslika na crkvi. Na, kaj še to bilo prede. I meni se zmijem kus penjez, mu ta tižan penjez imeli nismo. Teta su se jo tiše odpalili. Jo ta vojna bila, najprej sem to profesor Klempner jo ukoval, či jo mače ležava jo kora, ali tole je nasozalo, tak to te stojite knijah. A bo nišo ničo imeli nismo. Ja sam presvrženi kršćan. Bo, a ostanu da. kritiski te, veno, što je sres neke nastupa aktuala, što je za aktualiteta, vonka, što je so niče jace, veno, přemalo. Ja si pravim šece, Jezus je bo aktualne svojom času, a naše jace ne su aktualne ich času, veno, ja se tem musil dopojenc, to je bo, so tam drezanski biskup v Pancicach jo tam predval tem ljudjom eno vesel, co so na nove čas, abo ne so všetke bestjova boli te ljudje, no to rihtih, to protestovali na všetko tomu, što je se tam pravilo. To je prvni čas je zubo, to je zvobo, eno nikto nije vidjal, kaj to dalje pončo. To je še to zase podstajili, to so one pak do zapada šli, te mode, Vele, no, su to po nas su potom to čekli, a te kote su ostali, su se te bili starat za novu eksistencu. A še spravim, je li ja, diš ja kemši džom, pon ja nenžom tim kemši, kaj šnjem spravi, bila to boden personala tam, ali ja džom ze přesvědčivošću, abo ja tam ne tramič. No, neki jo přes koronu, to pa je mirkvalo, no. Přes koronu su vele vodvali nerodne. Une tej koščica. Crkje biše tu čkitne rum, nic jenož za čas NDR tiž do toho. Crkje je postajovala tiž zjavne živenje. Mersobnoš na Velse například. Jene upravene to je mi dalo jara přemyslovanju, tež je Bohosvod z komilitona před vele letami pola nás v Radovu bo. A tu jim prav pola vas je šo tak čiste. A to pola nás nedala za ljudjo sobotu, buď šmetu. Tež před zarazu, te před kežemi, te zarodki sušie čiste, kaž uplete. To tkajšo Eichsfeldža, on je potom tute přirunanje dal, a je prav na haj, jenkiš so o te vonku ne stara, tu se tiš o to nudsko ne stara. A tež, kdy so džiči došli, kdy so te pomeljali,
Když jsme ráno došli, šli a to ukrepič po nás dali. Ha, a pon popuču, jen vodce náš, do ši za stroho šindeče. A Světa Maria vás vidí. To ničo nestane se. Když šest puča, to nečo já. Po nás to praje nekotře halou, také tej, ale tak paště bučku a lene. A když děti od nučky, od kajš oni šindě k nám, to tej, ja pravde, ešte vo myšin dieťa, vo mače, pravde, že buď kvalený z Kristus. Heva, že sa to jemo zabuď. Na je sárske vukupmane. To je tak fakt. V okolina po Nemcach, no tie Nemčina bolo. No, tie Trikance, čo sú už išli, ale tiež jen debky bol, to sú, tu boli Ukrajinare po nás, Poláce po nás ve vojni, a s tými jsme tedy byli z Fujanska učit. A to, když nikli po nás, jo, Juli, na tom Kube, jo, jsou Poláci, ty nám pomáhá. Víš, to se sám se učí, nám musí Polsce rozumímo. Kulovské děti nejsou jako děti, najskýr byli serbovali ve vojenském času, tak a tak nic. A oni nemůžou ho poradit serbce. Ale ve Varnočicach a všude by zakazané Němce řečeč bez námi šulerymi. A tohle je so tež kůže pracoval srbce řečeč. A brnož by to malký kus kšive tež druhé bylo. Ale te jsou za 2-3 měsáce poradné naukli. Tež či kulos šulery a děti. Pre nás jsme jara dobré kupování ve České měli, ve České Lípě a tež ve Varnstofě. A to je dále šlo ve budeštine se našimi staršími srbskými vůčerymi, kteří jsou potom tu byli. Te jsou jara silný vliv na nás ukonili. A přesto jsme my tež po tým, kdy jsme my doma byli, 49 posta, s našimi modemi ľudími te vše vážné pozície ve srbském živěnu sobou ovlivovali. To jsou te okamžiky, ve kterých je círky, šula, znamenče zakupování a velkou rolu hrává. A když jen dále láda to staví znovu do toho ještě přede, tam byše to te srbské božstvo, te ratostvo. A to by tu část tvorstvo, tež, které jsou nastali. A zo po industrializácii v Srbách bychom toto tvorstvo neličené. Tvorstvo knižnou, modrholcov, jednota, besada, všelaké mena sú milí, tvorstvo modžencov v Radbuju a tak dále. A toto tvorstvo, to sú ľudí viazali a to sú na tvoršnostných zetkaniach dali kúbali. Tvorstvo je jara vážne tež. Tohle jen má tež ľudí, ktorí šládajú, oni praja, to je jenom sedia a tam sveča, alebo niečo, to po nás nie. Mu tež dvajkruč za leto, mu to celo zelenišče, alebo režimo, také vece. Ale tež mu pon tež vulete činimo zromadne, to je čiste normálne vec. Nik sú tiež te žone podľa a pon sa ti angažuje potom ši direktne ši festivalu. A one sú zásadne rči srbce, to na každý pát. A kde sa Nemčí druží, kde sa pon špeciálne nešto praje, da sa to tie jemu Nemci je na sada praje. Matias je najmočší, to má jenom Nemsku, ale ci holci, ktorí tam sú, še srbsreča. Še srbsreča. S tými môže to tak ne srbsrečiť. To a mač šo rozumí. A tohle na nábožném týdžu lice by to inak, hevak, ja si vozmu v opravdu přece jedné mojich budeských vítaj dječí sobu na kupvaniu. To jsem ja, a to je přece so rádivo přesvědčené, že když ty dječí názorní a dožvě, že je to nešto samozrozumlivé. Co se srbce řečí? Ty se tež prašejí, že je to vůbec pomožnější.
Když při kase srdce postruja, abo druze vesnenio ve Pančicach, když ja od Kukosko-Rončiša tam jedu a so prašam, abo nakupem, no to jedna bo tam neče nareči postruji, a so je to samo zrozumljive. To vy budiš jedne ne samo zrozumljive, ale so je to nešto samo zrozumljive, tak je rečne rume, so one existuja. To je mikrokosmos, a tun je fungoval. Ale čopotu abo skoranosť, vesnú zromadnosť, to som ja všetko dožil. A zaujímavé byše za mne, my sme sa horšili ako deti a zapúzali, bo nie sme chceli, ale oni byše s vášňom niečo už pocieromiť. A on v haušce nímošte na kopancu, alebo tiež nic, kdež byše požišo, ako večer deti sme z toho popuču boli nedželu v obnedželu ze skolesom. Ale všetko se miel ľudí strojiť. A když se na to zábu z tej staršej vobaj reagovali, zo maja so ľudžo strojiť. A to, ten druhý je so či ďakoval. A zo šojne, až byše to stará žena, mody muž, šojne, ona ma so strojiť popuču. A tyž tam se mi husto dožil, tudi rozmov přes, aj přes pot. Rožinče, ty je narejana dobrá zromadnosť boha. Štojš, a to sem ja do Košice, a ty dobila te hič, a ja som še spravil, nie tam ja nepundu. Te moje hinejšie ľudžo sú. No, to sú kus horianske, to zno všetko zbo, to šte tiež dženca. To šte je dženca. Tam je jedna z Ralbic, šišva Kemši, Krošice, a so cua prítku synča. A som pravi, ty byš tam dozadal, nič to nie je naše miestna. To ešte jo. To úplne vierno. A když jo, jen umrel, jen jednore, nejo s konduktom bolo, že skoro ja mi, a jen zvon zvonil, ein lump, ein lump, ein lump, a když jen burský umrel, cez silmi zvonami, gold und silber, gold und silber. Aj, to ešte ja tej šo, to nejsú celý pomieť. To nejsú celý. Ale bolo to jo jedna hordosť, čo pravde. A búrske by sme robili, bo z búrske brať. A nic, jen čeladný. Tu chceš môj osmúto, kuda zemia jo. Še svojho mamu, no na depky na cisci. A z trojče, na tomu pitnému, mamu tie polavé budešine, tam je lepšia zemia. Tam mám na kšikova tie truskalca, po také veci. Tam to inako ešte, kaj je tu po nás, to je zvore. No. A tie smo nemamo zan samo, zamo možemo desik davať, a mu davamo desik, tie ište je možno s tými, što je tu voda beži, ale kadovo ište, tie sto vostane tak suche. To všetci pravim, tiež oni budia zdieľať tých miliardov za vonie, za túto klima, abo napšetko tom klima a napšetko to vode a za človeštvo dať. Inak nic. Také nešto je na každý pád vážne ty za te remeslo nezajíne. No te nesme tej hale. Ve vôľkým ja pa neke vidžu, když Když žan dorost v tým smere, also nieký špeciálne tiež v našej svojbe. No, když ja nieký ľadám, holc je čiš ináš, branži tu nie auto zamkal a džovka je v optice, no. Ale ja neviem, hač je to nik na nami záležalo, za mojo nesmo, veľa jen tej svoši, no, za moja ich následníky. To sa ja som trudy tiež kus merzal. Za ja ta nesem kus bolje na to tvočivo, no. Ale te dživano direktne, kajž po nas, ja no, also kajž prajene, zbohat nič ne moš. Když ja na novesku myslu, když sem ja ju predseda domovine bol 20 let do, hač do Pšelgota, to smo mu svoje zromadžizne a sveđene prevedli, a to je zväčša, čo sapse šlo. Po Pšelhoče ždila tež ešte svedženie sapske, ale veľa hižo po Nímsce. A netkoľ na koncu lidma nešto. A
ani trude je naš nekajki svežen a tam pon kuže ze svojim izbesaduje, ale ničo oficiálne. Ha, netko to sa pozubuje tež ze z tých příčin, ze z tých ekonomických, zo kuže je naš sam nasolára, sam za sebe, što môže uskočiť, što môže undocpieť alebo mieť a nic jace na tú zromadnosť. A tá zromadnosť je faktice, tá pomalu rozpaduje a príkladie, a když ja nekým myslím, ve posledných 10 alebo 15 letach sú so jara veľa nemských partnerov tu nuc voženili, a či v sobou nekto ten komando maja faktice, že šo nemské. Što je mě bude bolí, když můžu s ní přijdu, a to nejsou všetko, když božeš dla něj od něké pošrajné, Jule, tak a odmůže, ale když můžu s ní přijdu, a s tím jasně pokazá svůj nezájem na věře, když se jaké děti převodil, když se dožívají, když svojbu znáš, starší znáš a šo, a či jsou nitko mladí dorostčení, 25 a 20 let, no hej, ha, dára sa od obroča. To už od mu na svoje prašenia ve cirkvi hižo nepýtaja. O tom sa ja prašam, menš, čo sa te vopaky činil, alebo čo sme zabili. A ne, to sa daja, že sa ima tam duchovnom, že čo sa neke kne sváre prajva, že čo odláte, žane ruženče, nekšie, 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 knapo jonači, čo odlá, šec rožant. A on praviš, no a što se mu moči, když nejsi duchovno. A pa nesem ženč, da ja. A pa mu duchovno. A on pravi, evangelské se, může ja ženča, tej nima je dorost. Ja pravi, jedna žena, nech ona, za ona nech bože šu sveči, a tak to ja nimam za pravo. Nech se to duchovne su, ale nesem sem duchovno, může ženč, da ja. A pa může ta žena vmeč tu cel, fáru a tu celú zamovitosť a tie dieči a za nábožinu. Tá žena za to, každá pána naša mač bola. Mače bola za dieči a za ješča, za šo. Nic za dienca muša žena nažil, koďa a leta ja drbia, že môže obsať. Jo, pána, tá mač tu slúbu ladovala, tie celú zaživinu sa starala, nakupovala, varila. Je to tiež, also dorosta, duchovného dorosta, je to jeden problém za Sarbu. Po mojim meneniu, hej, to je jeden problém, a tu tomu problému dobrý jen sa stajíč. A my máme, ja rady te svoje nevúžívam, sa beru, alebo praju lajko. My máme dosť kmaných ľudí v našich osadách, koď si šmulí tie šelajke, a to najšelakoriše, nadavky převzáč. My sme dženca jara mobilní, ale te prašenie, že svoje nežko stajú a zoče tež svoj příchod takhle tváriu a to veľa modostných celé vedomie za sebe rozhúdia. A to je tu příchod sárstva. Rečný rúm, svojba, nádžele, šula daleko, što v obkníži, cirkej na každý pad. Also to sú tu tie miestna, čiž sa tiež srbská reč dále aj hají a užíva, čiž sa aktívne užíva. Boh pravil, všice, keď siž srbská reča a moža drbia se svojimi dečimi dále túto reč pestovať. Dokež dnešné dečo hač do 6. leta alebo predáš do šule, že poriadne srbským rečeč môže oni to nezabudí, oni dali vukne. Ale když oni haklit spraja, když oni do šule půjde a potom srbsky vukneš, to jo, přepožde to, nemá úspěcha. Každopádně srbské slovo ze skletky předovač, tak bude srbsky vstač. A na každý pád, já velkou vážnost na to kladím za so doma, od starsísko domo, za so tam srbsrčite. To, čo na nami liežecká mu dali
te savstvo džavzimo, kamo dali mesobu sa srećimo, kamo dali našim dječom damo sa sarske ukupvać. Pistovanje, švobik, tam se sa sreći, vizu to, tute stopu sa muzea dali džavzeć. Vukovač. Nini je to še po nas. Možete ko se na to držimo. Što druge čina, to mi ponšajene. A to še ja ženca pravim. To reče, vidiš. No a sarski, fotli o te sabe, te budi ja vas sač. To se to pravila, to reče, vidiš. To se ja pravila.